Moderné technológie dnes umožňujú rýchly a nesmierne bohatý prístup k informáciám. Internetovým portálom do sveta kultúrneho dedičstva je už 5 rokov stránka www.obnova.sk. Založil ju Michal Hrčka, stredoškolský učiteľ konzervovania a reštaurovania v Banskej Štiavnici. Tento náš prvý internetový denník ponúka aktuálne informácie z kultúry, prináša poznatky o záchrane a obnove pamiatok, píše sa v ňom o aktivitách múzeí, galérií a pamiatkových inštitúcií. Tvorcami stránok sú prispievatelia z radov odborníkov, profesionálov, študenti, nadšenci, laici, ktorí publikujú živé informácie a diskusie o problémoch ochrany pamiatok.